Čau, máme tu opening Lucky Blockov s admin. Nehekujeme, že teraz nám tu padajú tak veľa mutácií, ale prepáčte, ale my sme si to s Adelkou celý čas preberali. Tento má 4 mutácie. No to sme si s Adelkou preberali. Napríklad toto. A chápete, Nie, ľudia? ceruzka. Toto má tiež mutáciu, takú istú ako to ten, a je tiež gold. A tiež ceruzka. Ale teraz. Ale myslím toto. A máme aj skibidi mutáciu. Teraz je ten istý tiež. Držte odkovia palce, nech padnú sami dobrí. Ja toto mám drachu tu. A pakrávať mám. Tu máš gold lucky block, takos. A duš. Zemom. Trochu učíme Spider-Man. To si nevšimajte. Chihuahua. Najhoršia. Ne. O 11 Adolka Lucky Block má sami mutáciu. Jo. A to som sa nevšimol pri preberáčke. Lebo tu tie veci nemám načítané. Táto kúkaj, na čom som ja dneska hral. Neriadne šunka. Ja som to vôbec nemám načítané, aby som videl Rainbow a tvoje mutácie. Môžeš pokračovať Adelka v otváraní? Zatiaľ nepadl ani jeden secret? A neviem. Toto môžeme vyť autku. Aha, ono má 3 pre... jeden. Prvý, Čo dropnú? 3 polino. Teraz poďme na... Teraz poďme na... Jakého čusadníka? To sa to napojí. Môžem si, no poďme. Toto je na jednotku. Na jednotku? Lebo tam toto je. Tam toto livlo? Tak. A toľka. Pokračovame otváraní. Jo, presne ty. Držte palce, aby to padlo viac secretov. Tiež by tu vožky beri to, jo. Teraz 2 candy. Miško, spát. Tiež by tu vožky beri to, jo. To by mi zbyšil. To môžete. Televízor. 2 televízory, 2 candy televízory, Adelka. To je. Dva- Jednu to si, ale jednu nie. Drevkovia. 2 candy televízory. Vedľa seba. Ne, jeden mám taký len, jeden nemám. Ale majú obdvaje kedy. Gold, Adelka, Karlo, gold. A gold. Škoda, že nemá mutáciu. To tie tri sa mi nepodarilo zachrániť pri tomto, ale to. Teraz pokračujeme do ktorej bejsky? Akože môžeme ísť do... Mojej? A potom tvojej na konci? Áno. Alebo ešte tamto napoje? Ale nie, to vyhodí. Takže ty tu máš Rainbow Lucky Blocky. To vyhodí. Takže do ktorej ideme Do najprv? tvojej. Poďme do tvojej, tam sú Last Rainbow. Tak Takže poďme. začneme tu na. Lebo mám hore v bejskašky vidieť toilet Lucky Block. Traktoro dinosauro. Aj secret má vlastne. A ja secret, aj ty secret. Držte odkové palce, aby padlo veľa secretov ešte. Nie, a Nie. toilet. Skibidi toilet. Administroval, to je to, čo sme si s Adolkou preberali. Admin s 3 mutáciami. Skoro tam bolo len s 3 mutáciami, Adelka. Doka, jak sa na mňa to vešaš, kúkaj. Toto kúkaj, jak sa na mňa Adolka veša. Začala panikovať. Začala panikariť. Nevieš sa, to vieš, jak bolí. Ďalšie kladlo. A teraz, ľudkovia, držte palce. To sme si s Adolkou preberali. Adolka, prestaň. Lost 6-7, Lost 6-7. Nie, toto som 3,9! nechcel. Lost 6-7 koľko vydával? Asi 500 mega. Tak toto mega smola. Musíme každý admin. Ešte pôjdeme na poschodie. Adolka, každý admin si musíme preberať.
Tento má 4 mutácie. Dobre, nice. Je to good, ale so 4 mutáciami. Very nice. Môžem tam padnúť ten pop-up tower. Tu to musíš z toho otvoriť. Čo? Som zamkol pre friendov. No, pokračujeme ďalej v otváraní. Ja sa tu potím kvôli tebe. Ja sa tu potím iba kvôli tebe. Adelka sa potí. Ale kvôli tebe. Elko, ja sa na teba obesím. Hore na poschodí máme ešte Secret Lucky Block. Tam, trošku najväčšie palce do Secret Lucky Blocku Môže dneska. toho zlý avatar na teba Kladám. sa nejde obesiť. Veľké Tvoj palce. zlý avatar na teba sa... To jak si sa odpalila. Máme spomienku. Pokračujeme v otváraní Lucky Block. Jak si sa to dúka trepol tú stenu? Máme tu Lost Lucky Block. Lost 67, Lost 67, Lost 67. Dobre, secret. A teraz prosíme, Keď tam padne táto secret, tak som mu strážil na publiku všetko. to ten Miško ustrážil. Som sa s ním omom napojil. A tak To už tu ginie. možno som ho tam mohol nechať. No nevadí, pokračujeme Možno som ďalej. ho tam mohol nechať. Ideme do Miškovej bejsky. Možno som ho tam mohol nechať. Máme ešte jeden Secret Lucky Block. No tu vidno napríklad, že sme si to preberali. Tu už vidno, že si to preberali. Oh, Nice! koľko dal? 10! 10 miliónov, no to už vidno, že si preberali. Škoda, že nebol aspoň hotspot. Ja No, už som to- začal panikáriť. Ja už som to tam videl. Raz musí padnúť. Nie, pandu sme nechceli. Tu sú darčeky. To som nestihol dať do mašiny. Nevadí. Máme tu Gold Festival Lucky Block. Hej, otvor sa! Otvor sa! No tak. Toto zober ten jeden festival Lucky Block do svojej bejsky a tam ho otvor. Lucky block. Umiška sa nechce otvoriť. Teba má rado. Alebo to je varník, že tam padne soba, odpadneme. Keby teraz tam padol Gold Soap, tak hore na poschodí Tu je. bude. Ja sa správne postavím. Tu tam. Tu sa schoval. Keď sa postavím, tak spadnem. On je. To nedá to otvoriť, ty ho zober. On je zabugovaný. Ty ho zober. Tam bude sop. Nie, otvor sa! Nie, otvor sa! Adelka, ty ho vyskúšaj zobrať. Toto Z sa mi... rohu je. Toto sa mi ešte nestalo. Ide? Čo to je? Teraz to ja zoberiem zase. No. To si budeme... A potom pokračujeme v otváraní hore. Tento je špeciálny. No tak, otvor sa. Semi, tam je ten sop. Tam je ten sop, ja to cítim. Ja to skúsim resetnúť. Resetni a pripoj sa. Tam bude ten sop. Semi, please, sop. Prosím. Semi. Tak tam bude ten sobík. Coco fanto elefanto. Kde? Semi. Plus. Yeah! Musím trochu pokračiť zasať. Tu má jeden škibidi toilet mutáciu. Ďalší má škibidi mutáciu. Ježiš, skibidi mu... Carlo zo Skibidi mutáciou. Skibidi dom, yes. Dobre, tu bude secret. Padne. Počkaj, Adelka, trošku sa posuň. Dobre. Adelka, uhni. Adelka! Neotvorí, keď tam stojíš. Adela! Nedá sa otvoriť Adelka, keď stojíš.
Aduš. Stop! Semi post. A podospod. Ano, uni. Oka, prestaň. A tu môže pán Karol. Môže... No čo vravím? Radioaktívny. Poďme na tento ďalšie s tými mutáciami až keď vidí. To je špeciálne, to je špeciálne. Dobre, ideme na špeciálny. A to trošku pokusí sa. Nie! 6,7 mega. 6-7. Keby tam bol Secret, tak koľko by dával? 67 miliónov. 6,7. 67 mega. Hej, Celá 67. hej. Teraz dáva 6-7. Počkajte. Ešte. Pokračujeme v otváraní. Jak otvorenie? Už tu ďalší zase. A tu taký nikdy nemáme. Okej. Tak máme. Toto potom úplne bejské. Jak by to povedal predažstvanie. A tu máme nové. sa preklonil. Tento tu má 4 mutácie. Okej. Môžeme na to? Čerem sa tu Poďme. načítať. Ešte stále sa mu to nenačítalo? Vieš, na publiku, že oh my. Kámo, načítaj sa. Počkajte, ľudia, aby sa to načítalo. To som ja, Miško. Jo. Ty to Je to bloku. máš poknuté, Jaško. Tato, ja zoberiem veľké blochy. Dobre, zoberiem. Adalka, nebehaj tu teraz. Si ber teraz. Adalka, nebehaj tu teraz, Lucky prosím. block. Ešte raz musím čeknúť a ukradnúť je tam ten tako. Takže na to Keď to nejde, ľudia, po dobrom musí to ísť s pozlom. Tento má 4 mutácie. Tak ešte ja musím zobrať jeden tako. A potom už budeme otvárať posledné 3 lucky bloky. Tako by som si dal. Nie? A dúš. Nie, ale to kúkaj, čo by sa stalo predtým ešte. No teraz. Ešte A- mi to nevie. Dobre, a ku mne otvoríme prvý toten a potom u Miška 2 lucky bloky. Poďte, poďte. Dobre, počkaj, musím ju uliviť. Otvor. Držte ľudia palce. Otvor pre referendum. Otvor pre referendum. Môžem? Áno, ja sa kúkam za... Adolka, nebehaj tu. Áno, prestaň. Ja sa kúkam. Sane. Nie. Ešte ja mám dve, ja mám Ešte mám Miško. jeden candy a ešte tako. Tak horné poschodie je jeden a táto tu je jeden. Kúkaj, tu podne. Držte palce. A kde je ešte posledný? Dobre. Úplne hore, úplne posledný. Tako. Bandito. Nie, gatito. A vieš, keď bude mať najlepšie, zajtra vyjde video, kde bude mať najlepšie veci. A to bude skibrituje, vystrušený slavu. Držte palce. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte, ahoj. Ahoj.